Thank you.
Prešalo, všetky jamy sa ukázali. Teraz by to bolo dobre do nich. Takým ďalni sa robia. Vládzo, vládzo, my máme na strane! Kontrolujte sa navzájom! Mali by ich vytáhnuť, tí 3 body. Ďakujem. Každý drne tam vidieť.
Tu ti mladi zničili, že tu nemali dobro. Juraj, bol si negdje na fotbole? Mali hrač sreda, ale... Ano. Dneska hrajú zóna kupíme, kde zóna do kľúci, kde je tam nejaká náhoda. Dobre, dobre! Tu nejako... Šamovi. Ja som mal dneska do Kýrina, Vlána, potom budú pekelné dve hrali o 12. Dáme gola, dáme gola! Dobre, ja pochodím. Fíha! Mohol to trošku doprevedať. Fíha! Rado,
Marci bolo ti 2 týždne, dobre sú to? Áno, áno, aj všetko bolo ako dobre. Ja som to, čo som zasial, no. Musel polievať dobre. No. Teraz poriadne prešiel. Áno. Ty... A začiatko marca čo bolo, no ja som to tam zasial a potom si to musel úplne polievať. Potom to všetko došlo. Aj sa to už vyriadkovalo konečne. Dobrý súbek, Pálo. Ale som sa aj ten pitomý Petr. Ak to dopadne, to uvidí. Dneska není, ne som kúkal, ale ne. Áno. Come on.
Dáme. Co urobí Lenka? Co dáme? Pane. Vyvolá Nimeo. Je to možné. Co urobili? Vamos. Tíme hoci, Hrysko opúšťa hráč číslo 8, Daniel Hruškovič, nahrádza hráč číslo 17, Dani Pola. Je to vidieť, dobre vyťahol. Vždycky to bol taký veľký. Áno, pekno, budku, hej, minulé.
Lepše
Aj! A mi! A to tam dam! Ja tak, za to hovorím, že tiež
lekár. Stará, žiaden. A je OK. OK, ja mi nehovorím. Kde sa zračové kotkáte? Počúvať, dneska hrajú. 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 No, to, že išli dole Zigo, Matoš, to berie. Ja som bol na dvoch zápasoch tiež, ale to bolo akasie. Novými dánkami sme, som bol, rozumieš, na tom zápasoch. Na to som vedia kúkal. Áno, áno. Bože by teď. Bože by teď. O, Vasil! Úplne, ja sa počujem. Telo, šťastá. On mal ísť už polovici, on je preč, niečo musia urobiť. My sme určite 30 menili trénera na konec, to poďme dať, kde on je, kde sa to dotiahne. To je on. Poď, poď, poď! Hore. Daj to, jo. Ja, počujem.
sedel asi deklaráciu týchto podvodov, lebo tam bolo napísané, že chceme podľa nejaký rozumieš, to ešte nebolo tam jasné, čo je napísané, že za túto gonu, ale podľa nejaký rozumieš, ja neviem čo, rozumieš, že je to do omilu, rozumieš, Ovo je raj!
ani nikto to už dostal. A bol treba dať 20 narodeniny. Koľko má? Vy ste spolu robili vtedy? Áno. Tak to sa tak robí, he? Že to má vystrihnuté. Ale však ja ho poznám, to je výku. Už tam letí, ty! Pravila jedna, ona je daný, takú zálka. Aj keď sa nedostali pomáli, tak to bolo, kurva, neviem, až na konci dali ten druhý gol, potom obrovskom toľko ľudí, že neskutočne mnoho šanci. Ježiš Mare, ale vidíš, jak to niekedy vidíte. Ja to tlačí, to sa dva jedna. Lebo to chce tlačí, to sa tlačí. Nejde, nejde, nejde. Áno, zemne a cíl. No, no, na to sme 4 minúty. Ok, ne vidio se, čuma. Dobro, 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 dobro
Treća, čvrta, ti pata, ti. Samo je tam, samo je tam.
Koko! 55. minúta, domáci zvyšujú na Dravila, strelcom a Dravila hráči slovo 2, Tomáš Hoždy. Edka Vajnor je v Tomáš Bratislava 2-0. Ja sam ponadrat kod!
Raču! Tento samo je učený. Poďme samo! Ruud, vypaďte sa ove! No, veru. A keď tu nebol, tak na ne. Áno. Ja je za počestnáctku. Áno. Dobre, Vlanko. Preč, je, ne tako. O! Kurva, ten druhý, jak nikdy. Také bagota majú. Ja.
radim. To napiska je ovo podložuje, skuva nastro. Ne se kuva piskaj. Včera bolo v novinách to pripomínalo, že piatý, takže oni sú... Vítero. Vítero. V tom roči to je tých hrali. Ver! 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 Pridanie ešte na hoci, zvýrisko odišiel na číslo 8, Daniel Hruškovi, zahradil na číslo 4, Richard Šinkora. Áno, hovorím, aj tu bolo, daj sa. Vytrica je elita má dobré. Nikto nevie, čo pri 30 eur. Áno. On se lustoval. Na tú loptu, choď po nej. Do prdele. Nemôže prejsť tým pádom. Daj, daj!
A ona, oni majú jedného syna.
Rozpada.
Hotel oni vyťahujú ceny. Na tebou, pozor. Naše prasy vyprvíme tu, dávame ich do Nemecka a oni nás zaujímajú. Za to máme také drahé meso. Ja sa zazvíš medzi všetky. Ježiši Maria, sa to odpýta Deoste. Poďme, Berezo. Háky, poďme. Zabojujeme. Malo tam rozruch. No. Tak, no. Za úpravu. Tak, budeme ťa fotiť. No, ježiši! No, vydáme. Opaka, 80. A ty, keď dáš gól, tak to je to pedáň. Nekoda len dojde. Nechce bude kupovať. Dojde, čo sa vykladíme za podľaňu. Áno.
Zapletita predanja je govori. Aj tu loptu! Tri skodni, potom da zase dole nekam. Ej, da. Ali teška možda je. Mogu šest kuću biti. Ide i za vas. Ano, ano, ano. Račo, račo! Nebo voliti ove železarstva, Bratislave, da ne bolo tvoje polenera. To bolo ti kisi iz Dropovski, on tam na Karadičke, no, u visokom baraku, a tam bolo všetko, to bolo také ako vec. Kupinske veci, aj čo. Modri grad, okej.
Proč to má u tam dávat? Vraťo, vraťo! Najmä im ešte jeden. Na krídlo! O! Chodí! Dobre! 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 Dobre. Bravo.